Spravil ten oheň. Začal fúkať už po taký. Ale kto ho spravil? O, pán Vančo. Čiže ty? Ja berám všetko tú stanu. Čiže. Oh shit, that's that. Netreba ich podľa na rozdiaľu. Ktorý ti hneď spadne. Stoj, len nehyť hlavu, ja sa to na prvom stavu. To je tvoja väčšia horšia. Ale tak, Víš čo, máš ešte ten čaj? Nie, ešte mám. Noci si spravíme čaj. Sorry, no tak som ťa vyvíkal. Pohode, pohode. Nebolo to ešte také jednoduché, ako som kúsok duše. Takže? Koľko vody mám dať, keď varíme rýžu nad ohňom? Čo máš, sol? Je vegetu, aha. Dobrú chuť vám prajem. Zvedavý, čo z tohto bude, kámo.